Toto dievčatko bolo unesené párom a po 18 rokoch ho našli. Toto je prípad JC Dugard. JC bolo 11-ročné dievčatko zo South Lake Tahoe v Kalifornii. Bývala so svojou mamou Terry, sestrou Shiloh a nevlastným otcom Carlom. Jej biologický otec Ken Slater nebol súčasťou jej života. Bola opisovaná ako milé, tiché dievčatko, ktoré milovalo rúžovú. Aj v deň únosu mala na sebe svoje obľúbené rúžové oblečenie. Ráno 10. júna 1991 JC kráčala na autobusovú zastávku. Keď pri nej na ceste zastavilo auto, nestihla ani zareagovať a muž menom Philip Gerardo sedel za volantom, stiahol okno a zasiahol ju paralizérom, na čo ona stratila vedomie. Následne ju do auta naložila Philipova žena Nancy, potom ju vyzliekli. Jediné, čo JC po celú túto dobu ostalo, bol jej prstienok s motýlikom. Dokonca jej nevlastný otec toto všetko videl na vlastné oči a snažil sa aj dohnať auto na bicykli, ale to sa mu nepodarilo. Počas 3-hodinovej jazdy autom Nancy schovávala JC pod dekou, zatiaľ čo JC neustále strácala vedomie. Po únose polícia okamžite začala pátrať, no JC sa nepodarilo roky nájsť. Jej mama Terry však nestrácala žiadnu nádej, vytlačila tisícky plagátov, taktiež aj posielala maily rôznym biznisom po celých Spojených štátoch. Taktiež založila aj skupinu s názvom JC's Hope, kde predávala rôzne oblečenie a peniaze, ktoré z toho dostala, sa naspäť vracali do tlače. Medzi tým Philip Gerardo držal JC na svojom pozemku, nechali ju spútanú, zavreli ju do malej odlučnenej budovy a tvrdili jej, že ak sa pokusí újsť, tak ju napadnú jeho psi. Čo je na Filipovi zaujímavé je to, že on už bol raz vo väzení za únos. Uniesol pracovničku kasína a dostal za to 50 rokov vo väzení. No podmienečne ho prepustili po 11 rokoch a chvíľu potom sa rozhodol, že unesie JC. Po únose JC opakovane intimne zneužíval a vlastne prvé mesiace s ňou mal kontakt iba on. Po 7 mesiacoch sa Filip rozhodol, že znovu zoznámi svoju manželku Nancy s JC. Tá sa ku nej spočiatku správala veľmi milo, nosila jej hračky, ospravedlňovala sa jej, ale JC rýchlo pochopila, že je rovnako manipulatívna ako je Filip. Striedala chvíle starostlivosti s chladným a agresívnym správaním a často dávala JC pocit, že za všetko si môže sama. Keď sa Filip na určitý čas opäť vrátil do väzenia, pretože porušil podmienku, tak sa Nancy stala JC-na strážkyňa. Sused Geraldovcov neskôr vypovedal, že krátko po únose videl JC na dvore. Dievča sa mu predstavilo aj svojim vlastným menom, no Filip ju v zápäti rýchlo